spísať finančnú analýzu, dohodnúť následné stretnutie, to znamená, kedy prídeme prezentovať audit a súčasný stav, spravidla by to malo byť najneskôr do 48 hodín. Pán klient, a teraz to poviem možno troška ináč, tu je to písané, vám to poviem. Pán klient, aký je postup? Ja s vami spíšem analýzu, do 48 hodín vám vypracujem servisné listy, po 48 hodinách my sa stretneme a ja vám budem prezentovať váš stav. Pán klient, prečo 48 hodín? Pretože ak prídem o týždeň, vy si nebudete pamätať dnešné pocity. Vy si nebudete pamätať, na čo sme sa dohodli, o čom sme sa bavili. Takže preto 48 hodín. Tým pádom vyťahnem DR a toho klienta o 2 dní u seba.